Ale keď sedí vedľa teba génius, ktorý to odhadne hneď na začiatku. Nie. Génius sa zastáva vtedy, keď sedíte vedľa génia. Ale génius. Áno. Pardon. Je to prenosné? Je to prenosné. Ano, tak ma posaďte inám. Nie, podľa mňa to ide o teba. To mám od teba. Ale sú na to lieky. Sú existujú. Dá sa to zastaviť. Že aký je úplne najhorší liek na svete, ktorý má iba vedľajšie účinky.